Zabij ho, prosím. Ty hnusák, ja si ma chcel bloknúť. Ty mňa! Zavádzaš mi, dobre. GRINDER! Bex mi nejaký poslal. Ten je po piči, ukáž. Fuck! Mám piť, idem čupiť. Aha, dobre, ja nemám grozer. Ty kokot! To za... Ty ko, ja vás zajebem, či... Ja... Dobre. Lobe. Z boku, čo robíš? On bol... On bol za ním. Robíš si srandu, ja som bol za ním, ja som bol... Aaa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 
kurva vyjebala, čo som mal, chápiš? Pozor, budú račovať, čo ty spam, to je ten... Čo ti jebe, že pozor, budú račovať, čo ty spam? To uvidíte, nie. To je taktika, ktorú hrajú všetky týmy na tejto mape. Čo ti? Uvidíš, uvidíš. Budú ráme iba my, ty kokot. On má prokovice a tam čupia. Okej, be... Dostal minus 90. Pozri sa! Lebo to bola zbraň! Do piče! Ukáž mi to. Hentem mám skopírovať, ukáž. Isto to je ono? Oni sú jebnuté, oni si kopí brokovnice do tej uličky a tam čo... Dal som kopírovať, kápo, som zvedavý, či to pôjde alebo nepôjde. Ja som ten, čo som mal, kurva, fix. To by bola úplná jeba. Keď mám ten, čo som mal, ten maličký. Dobre. Ja vás zajebem. Dobre, ma nemám... Počúvaj, pozrite sa na môj stream, čo mi dali takto zem, ty kokoti jebnutý. Počúvaj. Bereš od nich, ty kokoti. Lebo to myslím, že ma nejdu ojebávať. No, ja nič netrafím. Kde? Na spawne u nás. Posledný? Hej! Na spawne, ty kokot! Gringersky! Opludárium vyjebané! Antičlovek, ty kokot! Fuj do piče mi zle z teba, ty kokot. Tu bol vľavo, za tebou. Za tebou, ty kokot skurvený, dáma, zvíraj. Kam ideš? Kde? Choď pre hostiča! Ticho, som v strese, ty kokot. A prečo dupeš? Prečo sa hráš na oného? Ja ťa za... Ježišmarja, mne napíšu. Zahraj, dúfam, že zomreš. Normálne, chcem, aby sme prehrali. Chcem, aby sme prehrali, Reddy, keď som ťa videl toto zahrať, toto kolo. Počkaj, flešnem ti to, flešnem ti to. Správa, čo robíš? Tam bol zelený. Tam ešte jedem zádať. Dobre, prejebali sme ak kokot, lebo kúpil Mac 500, ty kokot. Mac 500. Pat! Jak sa môže? Dá som kvít do konzole, ja som ho nedrafil ani raz od hrbáta. Ja som bol v strese, ale mi srdce búchalo. Jak ho nezabil? Ticho, ja som ho dal od hrbáta ani raz jeden hit. Ja som dal, počúva, ja som dal tak rýchlo kvít do konzole, to si ešte nevidel. Videl si to? Mám derán. Ja s... Máš? Mám tam MGXko! Neverím! Ja som nederán kvít, ja som... Čo ti vedem, aby sa ostalo, idem za podrieť a ja? To má derán! Čo ti jeba, ja som tam... Neverím, počkaj, ja dúfam. Dúfam, že som tam, kde by som mal byť. Nie, mne ostal, ty kokot. Čo ti jebe, no musíme ísť ešte jednu. Počkaj, ja som taký dranknul. Ja som normálne zlajkol a som nemohol trafiť. Ja chci sa fotku na Twitter. Alež. Alež jen tam hlavne zdáreň, ty kokot. Normálne veľký vos, ty kokot. Že jaký si rank veľký vos, ty kokot. Lebo tu sa vie vyprávať normálne v týme a kokot. Fuck it, to nejde. Nejde. Jeba. Dobre. Dobre, ty kokot! Som mŕtvý, ty kokot! Zasekol som sa! Som mŕtvý jak prasa pojebané. Ne, ne, voby. Na hodno. Osiľa! Čo si urobil? Boha, Svizo! Svizo si prečo spravil? Však to je Aleš, ty kole, posledný. Čo ti jebe? Čo robí? Čo ti jebe? To bolo, aké by som zakúkal normálne na nejakého... Predátora. S laserovým zameriavaním, vieš? Čo ti jebe? Že on si ľahol. Čo ti jebe? Nem to z piču! Ty plentuj to, ty kokot, keď viem, že tam je na pešťo. Dobre. Mri, prr, kokot.
To už ste kokot humu do piča, čakujem to ja. Lebo Grindr to ma len tak ho napadlo z ukrúť. Kde je pič? Prečo si? Kde do piča? Nahoře ty idiota! Hore! Počúvaj, predstav si, že normálne vyhrávame kolo jak nič, vieš, úplne, a Grindr začal húkať normálne, len tak z ničo nič. Drž mi šachtu niektorú. Nestrelaj do nich, ty kokot! Neviem, ktoré je! To šacht je na... Ale ško dole. Ja, bežím. Ale počkaj si, máš čo hrať. Tvoj je. Kokot, ty kokot! Ticho buď, ty kokot! Aleš, keby si ma zajebal, ja by ťa normálne ti hovorím, že by som do Prahy peši išiel stopom s jedným ruksakom a hneď by som ťa dopíchal nožom a nechal by som ťa tam hodeného pod schodami niekde. Čo ti, je by to vážne, si to spravil? On ti ešte šuška, že idem, ty kokot, a ty si ma normálne najebal na 50. Dobre, to je tam. Je to na Grinderovi, to je piči, prohrali sme. Čo ti jebe, Grindr? Toto je ako alus. Takými to bláznami hrať, ako to je ako alus. Na hlavu mu mierim a nič, na hlavu. Na hlavu, ty kuchy. Na hlavu. Dve gulky, čo ti jebe? Bro, dobre ľudia, 14-9. Mne potrebra, že nemám brieska, ty kuchy. Ja mu najeb. Čo mi on najebal? Ty asi byl fotera, ty máš 35 rokov, ty kokot. Ale keby ti zubár špecialista, keby ti ťa chytil pod krk, tak ten zlomil ruku. Má silnú ruku? Bije si, na čo má 35 rokov, ty kokot. Všetko má silnú ruku. Ma nebije, ty kokot, ale čo? Bojový pogrík, Grindr, správu, ideme na to. Utata matata, utata matata, utata. Dobre. Brko mi. Čiže nás sme vybavení. Kde je tá linka? Môže votovať na Twitter, Gabo. Na Twitter som dal. Druhý alebo... Čo? Čo? Čo si spravil? Eko a pak nakúpime a vyhrajeme. Dobre, eko. Hej, Duna vecko. Už si to nenájdu. Svízi na vecko, fakt? Svízi! Troch tam máš pred sebou, ešte jedného! Že idem na vecko, to je kon... Ty sam... Čo ti jebe? On si ešte do ruky, on si teraz ešte do ruky, chápeš? Ja u toho stojím, ty kokot. Počkaj, čo? Ja u toho stojím. Ty štíš, ty kokot? Pod počítač? Ty si štíš pod stôl, ty kokot? Čo ti jebe? Tak je tam 4, ty kokot, traja. Jebe ti? A oni sú koľký, ty kokot, keď majú bota? Ty máš predstavu si mozgovú bunku, ten bod nemá. Bot má 16 fragov, viac ako my všetci do kopy.